Nazdar, ja som Nikolás, číslo 3. Už od chvíle, keď som videl túto školu na burze škôl v roku 2018, som vedel, že je na nej niečo špeciálne. Práve preto som sa stal predsedom mojej triedy, začal som chodiť na burzy škôl a aj som provokal učiteľky. Vždy som sa túto školu snažil zlepšiť a prispieť k tomu, čím viem, že sa jedným dňom stane. Ukážem vám zo pár príkladov. V chemickej miestnosti by sme robili ozajstnú chemickú miestnosť. Nie ten typ chemickej miestnosti, nebojte. Určite ste už videli takýto plagát volanú turnaja zelených poškov. A ak nie, tak ste o ňom počuli. Tento turnaj organizujem spolu s viacerými super ľuďmi a chcel by som vám poďakovať za vašu podporu a za podporu školy, ktorú sme dostali. Taktiež by som chcel poďakovať všetkým tímom, ktorí sú už prihlásení. Nesklamujem vás. Tu je miesto, kde sa deje všetká mágia. Polbox Globáko! Ďaká Bohu za Zuzu. Minulý rok som aj takúto malú pomôcku pre všetkých urobil. Nie je najhoršia, ale tento rok by som do nej chcel zapojiť oveľa viacej ľudí a s pomocou mojich voličov zlepšiť jej kvalitu 5-násobne. Ako ste mohli vidieť, všetky tieto veci som dokázal aj bez toho, aby som bol predseda školskej rady. Predstavte si, čo môže byť, keď sa ním stane. Voľte číslo 3. Pozerám, nevidím nič, keď prídu zelený krič. Není som tekači snič, zober to, budeme rič. Zober ten produkt, budeme rič. Neboj sa, čapnú ma, nepoviem nič. Keď budú fizli za rohom krič, ten biznis prišiel z ničoho nič.